Yo, zdravím MTV. Vítajte. Dneska vám ukážem svoj nový mobil. Brácho, a ty čo robíš? Kopírujem si všetky svoje kontakty zo starého mobilu do nového cez aplikáciu Phone Clone. Ale ten starý som už akurát vypol, pretože je tu moc veľká zima. Brácho, to sú reálne rukavice? Jak je možné s nimi ovládať ten telefón? Popravde neviem, ale môžem sa aj pozrieť na howfun.cz. Jo, keď tým, že mám režim rukavice. Plus ľudia radia, že keď si stiahnem aplikáciu a zaregistrujem sa do Hiker, tak sa mi predĺží záruka o 3 roky. A keď do 3 mesiacov rozbijem displej, tak mi ho zadarmo vymenia. Takže to by chcel nejaký tripik.
idem až do Tatier. Teda my sme v Tatrách, nie, vlastne my sme v Alpách, teda vlastne viete o tom Šreková žena bola Fiona?